Michal, začínaš. No, ja keby sme dramaturgicky mali pokračovať ďalej, dnes to bolo celé o zvieratkách, tak to bude veľká ryba, čo? No podľa mňa je to Levý král, alebo... No minimálne, no. Alebo aspoň Slávik zlatý, alebo... Jaroslávik. Neviem. Ten tu už bol. Alebo Nemo. No, Slovensko? Slovensko. Muž? Muž. Dobre. To sa mi dávno nestalo. Daj do tretice. Že či mne to ten Marián nekazí, jak tu sedí. Sa neviem trafiť, ale teraz to vyšlo. Slovenský muž, ktorého poznáme zo showbiznisu? Nie je to showbiznis. Nie je to showbiznis, bude to Marcel? Šport. Takže je to šport? Je to šport. Marcel, tak to ukončím. Pozor, to pre Marcela je toto téma. Hokejista, určite. Je to olympijský šport? Je. Je to zimný šport? Nie. Je to kolektívny nie, šport? Nie, nie, zimný. Nie je to nie zimný, je zimný, takže mám nie. Zuzi. Takže je to letný olympijský šport. Je to letný šport. Olympijský šport. Uh-huh. Tak to by mohol byť biliard. letný olympijský šport, kolektívny? A nie. Mm-hmm. Veľká škoda. Individuálny? Je to individuálny? Je to výborne. Ide mi karta. Pýtaj sa, či je to atletická disciplína. A ja si skôr myslím, že či to nebude nejaký vodák. Je to šport taký, v ktorom je Slovensko dobre? Áno. No nie, zlého športovca sem. Tak ale dobre, tak... Darí sa vám nie vôbec. Vždy čítaš, že sme mladá začínajúca kapela. Ja by som chcel, že sme mladá a už končiaca kapela. Stretnú niekoho takého. Je to na vode tento šport? Nie. Nie? Nie. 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 Nie na vode, tak na maslo. Dobre. Počkať. A to Janko Volko tu bude. Presne som si myslel, že Jano Volko tu bude. Presne. Počkaj, on je tak sympatický. Taký rýchly. Taký rýchly, že len pribehol a odbehol. Ťažko povedať, či je na svojom mieste ešte. Jedna noha sem. Aj keby nebol na svojom, dúfajme, že je to nejaká medailová pozícia. Zase pravdou je, že kým Vlado nevystrelí, on neodíde. Dobre, je to individuálny šport a on je stále aktívny športovec. Stále aktívny, áno. No, práve, Marcel, že teraz ešte len je na vzostupe, tak povediac, a ešte očakávame obrovské od neho výsledky. Presne. A sme na neho pyšní a svet nám ho závidí, až kým vo svete niekto nevymyslí zase niečo, aby buď mu zrušili jeho disciplínu, alebo vymysleli na neho nejakú inú kulehu, tak ako to robia na množstvo ďalších našich športovcov mnohokrát. No. Und. Musel som to povedať, lebo tak ma to štve. Michal, vylej to. Tak ma to štve s tými vodákmi napríklad, že im zrušia proste disciplínu, alebo napríklad Mateja proste rozvláčia toto pre nič, rozumieš? Nemám to rád. Tak mu držíme palce. Je to atletická disciplína? Je. Stovečka. Je to beh? Je to beh. 60-ka. 60-ka je stovka. Aj stovka. Je to niečo, čo sme dokonca mohli my absolvovať aj na telesnej výchove? Áno, mohli. Spýta sa, či už behal po boku Usaina Bolta. Samému mi napadla otázka, že či behal už po boku Usaina Bolta. A ty vieš, kto to je? Jasne, že viem. To je jedno. Jeden z najlepších brazilských kuchárov. Švédsky jachtár. A už dojachtal. No. Ej. No, 10,2. Má meniny na... Jána. Na najdlhší deň v roku, teda keď je toto. Je slnovrat. Ale teraz počúvaj, ale teraz už je. Miško, prestan sa babrať s tým jedlom, dojedz to už. No dobre, to náš skvelý, naozaj skvelý bežec, Jan Volko. Majster Európy, áno, je to Jan Volko. Konečne ho spoznám naživo. Veľmi sympatický, veľmi príjemný, skromný a úžasný športovec. Ale sme ťa dobehli. No, pomerne rýchlo. A to nedokáže v Európe hocikto. Nechcete so mnou chodiť? Nechcete so mnou behať? On je z dediny utekáč ináč. Janko, na Slovensku šprint... Nemáš takú veľkú tradíciu, ja už vôbec nie, takú úspešnú, ako dokazuješ teda ty. Majstrovstvá Európy halové, pochopiteľne. Keď Mišo hovoril o tom, že niekto niečo vymyslí, tak ja som zase zachytil, že ti nepatrí dotácia, pretože majstrovstvá Európy sú len otvorené a halové ako keby neboli. To tak naštve trošku športovca, ne? Tak naštve, no ale nerobím to kvôli tomu, nerobím to kvôli tým peniazom a zvládol som to doteraz bez podpory, kým som sa dostal na túto úroveň a...
A to Portugalsko mimochodom platí aj bez kto? Hej, že keď ty si sa teraz vrátil zo sústredenia? To ešte mám tú podporu, ale za inú disciplínu, za iné majstrovstvo Európy. Prečo sa chodí na takéto podujatia, respektíve na, na sústredenia až tak ďaleko? Je to kvôli klíme, kvôli nadmorskej výške? Kvôli teplu, lebo na Slovensku, ako, po, ako vieme, posledný aký je ten Usain Bolt, prosím ťa? Bolo všelijaké počasie. Takže tam je odtrénované všetko, čo odtrénované má byť. Tak pokiaľ neprší, tak áno. Športovci už majú rešpekt pre tebou? Súperi? Ako ktorý, no tak sa poznáme už dlhšie, ale zase každý už, má už tú svoju... Už ťa berú vážne. Jasné, a Usain Bolt ťa bral vážne, alebo bol to len taký rozbeh? Skôr si myslím, že nie. Prečo myslíš? No, lebo som malý oproti nemu. Je potrebné, aby bol šprinter dvojmetrový? Ja úplne to nie. To sa pýtam skoro zbytočne, lebo ty máš... Mal 100, si ho kopnúť. 180 kol. 178. 178. No, není to úplne potrebné a to len on je taká výnimka, že má 196. Ale dobrá správa, už to zabalil. Tak už, hej, už. Dokonca aj futbal vraj zabalil. No, moc sa mu asi nedarilo. A Janko, ty máš, si mladý chlap, máš 22 rokov. Toto je veľký milník tvojej športovej kariére. Je to 60-metrový beh. Bude stovka? Tak... Tam je to trošku náročnejšie, lebo v podstate tú stovku behá oveľa viac ľudí ako tú 60-ku, ale tak rozhodne sa o to pokúsim. Ale moja disciplína je aj tak dvojstovka, takže na tej sa cítim tak najlepšie a aj najväčšiu šancu mať. A ako to myslíš, že vnímajú druhí športovci, že napríklad Fíni na to, aby sa stali majstri sveta, absolvujú skoro trojtýždňový šampionát a ty to máš za 7 sekúnd vybavené a ideš domov. Tak dúfam, že pod 7 sekúnd. Tak, 6 koľko je? 6? 60 bolo tento 6, rok. 6. A, tak každý má to svoje, každý sa pripravuje na ten svoj šport a ja som zvyknutý na to, že to rýchlo odíde a aspoň sa dlho nestresujem. Takže veľká makačka teraz ťa čaká? Skôr tie preteky, už to najhoršie mám za sebou. Budeme držať palce, aby aj tie zadné svaly držali, aby všetko fungovalo ako má. Jan Volko! Ďakujem. Woo-hoo!